Hello guys. Pohode. Padajú mi vlasy do kebula. Pohode. Čaute, ja som Simuzga, reprezentujem Trnavu a dneska sa budem venovať tracku Trauma Dios. Toto je moje medzi riadkami. Klamstvá a podvody, to je ten svet, a komu vravíme sladký jak med, zavretý v pútach za trávu a hejs, no za využitie si doma these ways. Tak k týmto pár veršom by som sa chcela povenovať z toho hľadiska, že som to písala v takom mojom najväčšom páde a venujem sa tam hlavne z toho politického hľadiska, keďže to bola taká tá zimná depresia, by som povedala, že všetci čumeli do tých telefónov a išli si proste správy, všetko riešili a hlavne také tie veci, že brali sa baby, unášali sa a potom tí chlapi za to mali, dajme tomu pár mesiacov iba a potom za trávu, hej, vypípať alebo dačo, tak za to mali proste roky. Asi sa ešte napijem, môžem? Inak sranda bola, že keď ste točili toho Joeskiho na tú pesničku, tak ja som bola na tom natáčaní v tom videoklipe. No, tak som na to kúkala, že... Takto nechávate vyrastať svoje deti, dopované systémom, čo je plný smetí. Deti nútené robiť to, čo ich nebaví. Školstvo je piča, deti nevedia sa prejaviť. Nevybrala som si strednú takú, akú som mala, ktorá by ma bavila, v ktorej by som chcela ísť ďalej. Čo sa týka tam tých učiteľov, nedostávala som od nich tú motiváciu, čo som potrebovala a ani z tej rodičovskej stránky. Strašne mi to chýbalo, taká tá podpora v tom, že OK, kľudne sa s tebou naučím, hoci čo si s tebou preberem. Skôr to bolo, že vyraď všetko, čo ťa baví a iba sa uč. A iba seď, a iba sa uč a proste nič nerob. Tak ja som sa na to pozerala tak, že keď nemám čo iné robiť a mám sa iba učiť, tak čo potom vôbec zažijem. A jakú prax to potom budem mať, keď len budem čumieť do učebníc. Nech ma kľudne ukrižujú za môj fucking názor, školský systém je na hovno, jak hovorí Stein, ak tu nemáš jednotky, si fetka, si blázon, decko bez budúcnosti, čo na nič nemá nárok. OK. Začnem rovno tým druhým veršom, kde je napísané slovíčko Stein, keďže je to môj veľký vzor. Počúvam ho proste od 13 rokoch a aj kvôli nemu tam mám tieto rímy, lebo aj on mi ukázal proste, že nemám sa pozerať iba na tie známky. Známky sú len čísla, nemusím sa zaoberať, nehovorí to o mojej osobnosti, kto som, čo som a čo robím a kto budem. A je pravda, že škola to bere tak, že keď nie si sympatiák a máš doma hociaké rodinné problémy, niekto ťa odsudzuje za niečo, tak automaticky si niekto podpriemerný. Jednoducho už nie si ten, koho by chceli tam mať, aby dokončil tú školu, hej, aby išiel na výšku a ja to tak beriem jednoducho, že sme za to odsudzovaní. Povenujem sa teraz inej téme. Tehotné baby v 15-ke toto néne. Celý život bez otca, im chýba láska. To znamená, že sa dáš nabúchať od starca. Myslím si, že k tomuto sa nemusím ani vyjadrovať, ale vyjadrím sa. Zo srdca sa chcem za to ospravedlniť, ale bohužiaľ mám okolo seba baby, ktoré sú s chlapom, ktorý je proste starší od nich o vekovú kategóriu vyššiu. Tak shoutout Sikimu z Trnavy zo Šakalaka Records a nahrávali sme to v podstate spolu. Ja som za ním došla s prosbou, že či by mi to mohol nahrať teda u neho v štúdiu. Aj mi text bol predtým iný, akože boli tam isté myšlienky, len bol inak sformulovaný a on mi do toho dal to, čo som potrebovala, aby tam bolo. A vyšlo to v takej stokárskej forme, akú som tomu chcela dať, hej. A vďaka tomu to aj buchlo.
Moje začiatky s rapovaním, dobre, teraz sa na tom smejem, ale bolo to, že najhoršie obdobie, tiež bolo fakt, že som bola vtedy na dne. To bol prelom 2. a 3. ročníka na strednej. Teraz to už berem inak, lebo akože asi mi v tej hlave niečo doplo odvtedy. Aj som sa prefarbila, čiže vlasy robia svoje. Ale no rozišla som sa. Rozišla som sa po vzťahu, ktorý bol pre mňa fakt, že ako jeden z tých najlepších. A potom sa to úplne otočilo, že som z toho mala peklo v živote. Proste riešila som nejaké psychické problémy, takisto aj so srdcom jedno s druhým, hlava úplne, ja som bola mínus. Takže tak som začala, dostala som sa k hudbe, kamarát mi povedal, že tu skús niečo nahrať, len tak. A ja som ťahla som si Bandlab a išla som si. No. Išla som, skúšala som. Akože prvé tracky to bolo, že 4 tracky som vydala, to jedna spolužiačka, čo mala tiež depresívne obdobie, za mnou došla, že dobre, že ja to počúvam to, že dobre to je, ľúbi sa mi to. A potom ostatní, že hlavne tí jeho spolužiaci, alebo však bol to chalan z mojej školy, tak to malo svoj dopad. Bola som Travis Scott. Tak boli také narážky, všelijaké blbosti a potom som sa nejak od toho odpichla, že som sekla a skladala som si pre seba. Robila som to pre seba potichu a teraz idem na svetlo. Jak sa rozlúčim. Bye! Tak toto bola... Raz, dva, 4, 5. Tak toto bola moje medzi riadkami. Čo skoro mi vychádza EPčko, tak ma sleduj, Spotify si muzga. Čau.